detské kazernictvo v Petržalke a električku cez Dunaj by ste nechceli? Keby sme my muži zarobili toľko, aby ženy nemuseli pracovať, tak aby boli doma. Cestujte v čase s Olgou Feldekovou a Marcelom Forgáčom. Socialistické hospodárstvo malo 4 zásadných nepriateľov. Jar, leto, jeseň a zima. Človeka nenechajú ani nažra! Zlaté časy. Po štvrtok o 20:25 na Jednotke.